Dobrý, ideme tu hrať Unreal Tournament. Vítam vás tu Cukrík a Barča tu zraním. Teraz tu není. No. Takže, no. Končili sme vtedy tu čak. No. Run Unreal Tournament. Ako to bude? Tu. Bam, bam, piram, bam, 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 bam. No. Neviem, prečo strašne si rád spievam. Strašne si rád spievam. Oj, to čo mi to vybehlo, ja nesem ňu. Oj, počkaj, uf, dobre. Pacienty, ej. Game of the Year Editor. No, 100% nenahrávam hra, prečo je minulý deň mi nevyšiel. Tak. Tu. Okay. Prosím sa aj turné. Start on a tournament. Skúška. Takže. Haló. Dobre. Takže. Dobre. Are you not through? What's that? Každá strela je lepšie. Ja.
co vyhral. Ale ideme na to. Wow, dobre, dobre. Mám za 5 blok. Prečo mám vždycky skrytý? Ej, ahoj. Co zlako. Co má nie tak aťak? Ty kokos. Ale to som miel, ty kokos. Som miel, to som sú jak ľahké, ale akože hej, tak sa mi nesmajte sa mi jasný. Akože kamarátka to už celé vyhrala a ja neviem ani ten kto vyhrať na konečku. To nevadí, tak vidím ešte raz, ja to celé vyhral, neviem prečo, viem, skúšame to ešte raz. Ale ideme na to. No, skrátka, my sa s vami ľúčime, tak to mi topo. Ja som sa aj ľúčil, sorry. Ale, konec. Fuj.